Boh nás nemiluje na základe toho, čo vieme urobiť, alebo ako sa nám darí byť dokonalými. On nás miluje zo svojej vlastnej pozície, z vlastného dôvodu. A ten jeho dôvod je taký dostatočný, ktorý my nevieme narušiť. To znamená, že keď spoznáme Pána, veríme v Neho, tak toto musí byť taká jedna z vecí, ktorá sa musí udržať a o ktorú bude určite človek aj musieť bojovať a aj ten duchovný boj a zlý to bude chcieť nejako zvrátiť, aby človek stratil tú istotu, že na základe jeho nedostatkov, slabosti, hriechov začne mať takú zlú predstavu o sebe alebo zlú predstavu o tom, ako Boh ho vidí. Pritom je to základná vec, keď chceme niečo získať, napríklad v modlitbe, alebo sa otvoriť nejakým darom Ducha Svätého, jeho pôsobeniu, tak absolútny základ a nevyhnutnosť je mať dôveru v Boha. Bez dôvery sa to nedá zobrať. To znamená, že keď nám Boh dáva nadprirodzené duchovné dary, nevieme ich prijať, keď nemáme istotu, že si ich zaslúžime, alebo že nám ich Boh chce dať. To je také základná rovina. To nás samozrejme nevedie k tomu, že máme byť bezohľadní k tomu, ako sa nám darí, ale máme vždy mať, akoby prejsť takým svetlom všetko, čo sme, všetko, čo máme, všetko, čo nemáme a nie sme, preniknúť tým svetlom, že všetko závisí aj tak nakoniec pre nás od Ježiša a On nás neopustí. Čiže tá dôvera, že Boh nás miluje, tá musí tá stále nejakým spôsobom zachovať. Je to základná vec. Boh nás miluje vždy. Aj keď padneme, aj keď sme v bahne, vždy nás miluje. Určite to aj sami poznáte, keď sa stretnete so situáciou, keď z lásky k nejakým ľuďom, možno nejakým svojim blízkym, ste ochotní tolerovať, pomáhať, napriek tomu, že robia zlé. A vy, keď ste napríklad ste matka alebo otec, tak neopustíte dieťa, lebo je není dobré. Aký je potom Boh voči nám? My sme len taký odvar, ako keby oproti Bohu. Treba si aj tak urobiť jasno o tom, že Boh nám v Kristovi, skrze Neho, skrze vieru v Neho, dáva Ducha Svätého a Jeho dary. A my potrebujeme Ducha Svätého a potrebujeme Jeho dary. V kolekte, v úvodnej modlibe to bolo, že Bože, nech nás Duch Svätý naplní svojimi darmi. My to máme niekedy možno takú technickú predstavu o tých daroch, že čo sú dary. V podstate je to Duch Svätý ako osoba, ktorý je ochotný v nás pôsobiť. Je ochotný pomáhať nám byť taký, aký máme byť v Božom pohľade. Byť účinný vo svojej viere napríklad. Byť účinný vo svojej láske. V tom nám chce Duch Svätý pomáhať. Byť účinný vo svojom svedectve, vo svojej službe blížnemu, vo svojej modlitbe. Hej, preto nám Boh dáva Ducha Svätého. Ježiš to stále hovorí dokola, veľmi ťažkým spôsobom, veľa stále opakuje niektoré veci, že prosí za nás, potom o dokonalú jednotu, ako je On jedno s Otcom, aby sme poznali, že nás miluje tak, ako Jeho. Hej, práve preto potrebujeme Ducha Svätého, aby toto sme mali, aby tomuto sme verili. To není teória, keď niekomu iba povieme teoreticky, že musíš veriť, že Boh ťa má rád, to je teória, ale Duch Svätý to môže dať poznať. Že človek to zakúsuje, preto ho potrebujeme. Zdá sa aj z toho slova, ktoré hovorí Pán Ježiš, medzi riadkami to cítiť, vycítiť to, že Ježiš chce, aby jeho učeníci mali to, čo má on. Napríklad, aby mali túto vedomie synovstva Božieho. Ježiš mal Ducha Svätého, Ježiš prežíval pravdepodobne dokonale prežíval to, že je synom Otca. Mal absolútnu dôveru v Neho. A Ježiš túžil potom, aby jeho učeníci to isté prežívali, že Boh je ich Otcom. Svätý Pavol to hovorí, že v Duchu Svätom povieme, voláme, že Abba Otče. Že sme Božími deťmi. Na inom mieste hovorí, že Duch Svätý spolu s našim duchom dosvedčuje nám, že sme Božie deti. To znamená, že Ježiš chcel, aby jeho učeníci, aj my, sme prežívali vnútorne tú istotu, ktorú mal on ohľadom Otca. To robí Duch Svätý. On to zjavuje, on to dáva. A potom sú tam iné veci, mnohé iné, keď tie dary popisujeme ich nejakých
po polohách, nejakých charakteroch, čo oni spôsobujú. Je to v podstate činnosť Ducha Svätého, práca, ktorú on nám dáva akoby nové schopnosti, nové možnosti. Boh nechce, aby sme boli dokonalí vlastnou silou. Človek to niekedy tak má v sebe vkorenené, že chce byť dokonalý vlastnou silou. Tak je vychovaný vo svete, aj v kresťanskom niekedy. Sme motivovaní, nabádaní, aby sme boli dokonalí. Sme motivovaní, nabádaní, aby sme sa snažili. Sme motivovaní, nabádaní, aby sme boli dobrí a nie zlí a tak ďalej. A človek sa naučí, že to musí on urobiť. Ale preto nám Boh dáva Ducha Svätého, lebo to nevieme my urobiť. On to chce urobiť v nás, tu tie schopnosti. Takže ten základ je samozrejme istý druh takej askézy a snahy, tam musí byť. Niektoré veci fungujú len vtedy, keď ich začneme skúšať robiť. Keby sme niekoho do nekonečna rozprávali o tom, že musíš začať chodiť a nikdy nechodil ako dieťa napríklad, tak stále budeme o tom hovoriť, ako to vyzerá, keď chodí a musí tomu veriť, že má chodiť a nikdy sa nebude snažiť postaviť a začať chodiť, tak to nikdy nezakúsi, že to funguje. A povie Ježiš na jednom mieste aj na viackrát, že keď nepríjmete Božie kráľovstvo ako deti, tak do nevojdete. To je toto podobné. Hej? Božie kráľovstvo sa nepríjma nejakou takou dokonalou snahou náboženského človeka. Príjma sa ako dieťa, ktoré dôveruje Bohu. Keď máte doma malé deti, tak to vidíte potom postupne, keď sú lezúni a potom začnú dvíhať zadok, lebo chcú sa postaviť a im to nejde. Tak prvé, videli ste, že ako stáva ťava napríklad, že najprv dvihne zadok a potom sa dvihne takto, tak aj deti tak malé to najprv, že nesnažia sa postaviť tak, že majú hore tú druhú polku tela, ale oprú sa o zem a dvihnú zadok a potom im to nejde, lebo toto už nevedia dvihnúť, ale jedného dňa sa podarí, že to dvihnú a tešia sa, hej. A my sa smejeme z nich, že akí sú šikovní a im to nevadí, že sú trapní, že to vyzerá trapne, že strčí von plienky a nič viac nevie urobiť a my sa môžeme smiať, že nejde mu to, hej, to je dobrý človek, nevie ani stať, nepovieme mu to. Tak ani Boh nám nepovie, že nejde ti to. Ale chce, aby si to skúšal, že ti to pôjde. Ver Bohu a hľadaj ho. Modli sa, aby prišiel do toho života, aby ťa naplnil. Takže musíme mať ten základ stále vybojovať nejako v myslení, v predstave, v modlitbe, v takom uvažovaní, v stíšení, vybojovať ten základ, že musíš mať dôveru k Bohu. A nesmieš povedať, že nemôžem Bohu dôverovať, lebo som zlý. Bohu dôveruješ ako spasiteľovi. Ako keby som povedal, že nemôžem dôverovať lekárovi, lebo som chorý. Tak nepoviem, že najprv sa vyzdravím, potom prídem k lekárovi, aby na mňa nekričal, že som zase chorý. Už kričal na vás lekár, že ste chorý? Možno kričal na vás, že neberete lieky, ale že ste chorý, tak toto nie. Čiže toto musíme stále mať, že Ježiš chcel, aby sme vedeli, že Boh nás miluje. A to robí Duch Svätý a my ho potrebujeme. Preto majme otvorené srdce aj teraz vo svätej omši. Nie je to teória, že tu niečo povieme a my to potom rozmýšľame nad tým. Je to realita, ktorá je duchovná. Napríklad to, že slávením Eucharistie sa sprítomňuje to tajomstvo, že Ježiš zomrel za nás. A my sa toho dotýkame srdcom a dotýkame sa dokonca tou akoby vyjadrením toho, že to jeme. Že chceme to prijať, jeho vykúpenie do nášho života. Takže odovzdajte Pánovi všetko, čo vám ide ťažko, všetko, čo vám nejde, všetko, po čom túžite, alebo neviete, nerozumiete a proste ho, aby on prišiel do vášho srdca, aby on rozvinul tú lásku a milosť Ducha Svätého vo vašom srdci. Amen.